Serus. Presťahovali sme sa do LA. Hej, halo! Hej, halo! Hej, halo! Nakúpeno jak pre 10 ľudí. A pojebaný gazda Moro sa s nami, on prešiel na aute, jemu je zle, šmarme ho domov. Zdravíme, tutaj vykázal Kikov skip. Masičkové stylu, styl! Nový dom, však ja tu bývam, musím ako... Ale to musíme zahrať tak, že sme kúpili nový dom, chápeš, že Ja, máme peniaze. Hej, my sme kúpili nový dom, ja som tu vlastne, a ja som tu main domáci. Ďakujeme spoločnosti Europa za tieto produkty, ja už ho mám trošku vyšuchané, lebo už je používaný v kuse. Ale jedine doporučiť musím, toto je konkrétne Energy Farm na pamäť, vitalitu a ešte niečo. A tak, shoutout tu Europa. Nazveme. Hej, mám blog. Hej, mám blog. Ty už vloguješ, takže museli sme switchnúť techniku kvôli podmienkám. Musíš obrajiť, Si ho titul, tak počkej. No, náhrada za Buxieho, iné reprezent. Chápeš? Kategória. Prišli sme na to, že existuje tu, hlavne v Michalovskom okrese, kategória dievčat, že šumná, ale piča proste. Súhlasíš, nie Maťo? Ja súhlasím. Denny, súhlasíš? Dámy a pani, tam býva v Mozo Legendary Buxant. Grillmeister, dnešný grillmeister. Stratený. Hej, zblízka me natáčaš. Super. Počkej, dreva majú. To zamožný gadžové vecka, nie? Keď ste dreva majú. Pozdravujeme Denisovú mamku a ďakujeme, že tu môžeme sa pripravovať na patek. Produktivita po furt robote. Ideme chaľovať. Že grillmeister, že kto? Ja? Tak tu mal byť jeden grillmeister, ale... Ale je možno na ceste už. On nechá tú špinavú robotu na nás, jak on furt špinavec vyjebaný, real gazrovský do piči tu, real gazer dáš. Ja som predskokan. Špinavec more. Ja som predskokan, warm-up set a on už iba main stage on príde si main stage zobrať, pochaľovať toto dobré a toto hnusné nechá na nás. A ešte nás jebe chuju. Čo on tak bolo zvené? Nič, tešíme sa na teba, gazda. A ešte Kiko príde o chvíľku, takže to bude pecka takto. My vlastne v piatok máme event, dneska je útorok. Začíname už od dneška, tu u mňa doma. Vlastne minulý rok sa tu začalo o Buxiho. O rok sme sa posunuli až o pár metrov, takže tak, no poďme na to. Pokiaľ ste sledovali minuloročnú sériu vlogov, kde sa vlastne objavila aj táto zastávka, ktorú vlastne robíme o rok zás, tak jak sme už povedali, boli sme hore o Buxiho a tam mali k dispozícii, čo sa týka grillu. A myslím, že plynový grill, my bohužiaľ taký moderný nie sme. Ale Zaraz sme sa posunuli nazad ku drevu. Ale zase to značí to, že my sme naturálni boys. Tým pádom treba sledovať Europa, ktorí takisto vytvárajú svoje výrobky v naturálnej režii a tak ďalej. Toto je taká bomba, kamaráde. Dáme to tam? Môžeš kľudne. Ten DMT je taký vajča grillmeister, že on tu zrobil McDonald's hranovky, more. Aj som si načapoval ešte kolu. Ešte načapoval si kolu, more. Máme tu takéto masičko, takéto paročky. Máme tu nejaký, Beat my meat. nejaký civic a hlavne aj nejaké chili som kúpil ráno na tržnici. Ale main program dnešného grillu je toto. I do piči. A ešte, samozrejme, powered by Jägermeister. To je jaký debil. To je dobré, no. Dosť dobrý. Jaké meso, to co skadziecko meso. A všetko, co má byť u ledničke, a co má byť u špajzu, je u špajzu. Hamburgery še dávajú do ledničky. Alo, môj pozemku. No, Maťku, my sa ideme nájsť. Ty. Neberte drogy. Ale dig na Denisa, more. Čekuj Denisa, more. Powered by Maťo Midler. A jak by povedal Buxi, shoutout to Maťo Midler. Super. Ja, mister a ty? Na cozy summer. Pohodička. Bereme kurvy. I do Jaj, piči. Kiko. Zahori papulu. Zavri papulu do Zavri piči. papulu. Do piči. Čaute do piči. Objavil som Slovenské more na východe. Makáš, ne? O 106. No a? Toto je mi cígne na hlavu. To na hlavu, čak tam budeš na hlavu.
ťažký. Pašte. Spacey volá ti čaja. Co si jeme, táto trola? Spacey, pozdrav, a dneska vyhral frajer na záver. Spacey! Ty go je v piči teraz, je v piči, more, ty Krst go. ohňom. Haló. Haló. No co, mám sebe ja spraviť tú praženicu, co? Ja by sebe dal praženicu. Jebem na to, do piči, more, tatovačný budem do piči. Vedúca, nerobia tu raňajky? Hej. Ja by praženicu sebe dal. A hamburgery še dávajú do ľaničky. A keď ich z ľaničky vybereš, dáš ich do spajzu. Je tam tie kokociny od tvojej mamičky. Toto je tam kompoty a tvoje kokociny od tvojej mamičky. A teraz še večera rieši, hej, na ráno. No, No to ešte dobre, že hodne sú jesť. my co bereme drogy, tam máme teraz len večeru. Klapka. Hodne jesť. Nehodní mi jesť. Asi vás haňajú, vedúca. Vpredu, jak je Outro. šoféra. Ja už idem v roboce. Netreba mi ľubav, treba parami. A je tam ten cheat box. Váža.